Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiry slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Dátum. Čaká ma tu posledný level, kde je mojou úlohou zistiť, aký je vek danej osoby k danému dátumu. Vidíme, že tá funkcia prijíma dva argumenty. Prvým argumentom alebo parametrom je objekt, ktorý môžem nazvať osoba, a druhým argumentom je dátový objekt, nazvem to dátum. Najskôr si zistím, že aký čas v milisekundách uplynul medzi terajším dátumom, dátový objekt dátum, minus dátumom narodenia danej osoby. K tomu dátovému objektu sa dostanem cez vlastnosť dob, date of birth, a vrátim ten údaj. Mal by som dostať číslo v milisekundách, to nám bude určovať čas, ktorý uplynul od 1.1.1970. Teraz to premením na vek, ten rozdiel tých časov. Takže vytvorím si nový dátový objekt z daného milisekundového údaja a získam si hodnotu vlastnosti rok. Môžem si ten vek vrátiť. Keď od toho odčítam 1970, dostanem 17. Jednotku a nulu. Takže treba tam ešte odčítať tú 1970. Od 1.1.1970 sa počítajú tie milisekundy. No a už iba treba zostaviť výstupný reťazec, spätný apostrof. Najskôr získam prístup k tomu menu. Mám osoba.name, potom tam stačí dať iba bola a teraz treba vek. To mám uložené v premennej vek. Bodka na konci nie je, malo by to byť všetko. Áno. Dúfam, že vám táto lekcia vyčarila na tvári úsmev.